Vítajte priatelia. V dnešnom prvom diele seriálu Streamujeme z OBS si ukážeme základnú inštaláciu a pár trikov, o ktorých nie každý vie. Takže otvoríme si prehliadač a nájdeme si Open Broadcaster Software, čiže OBS. Tam stiahneme si pre Windows 7.8 klasika asi. Pre bežne užívateľov to vám automaticky začne sťahovať. Keďže ja to už nainštaloval nemám, tak potrebujem binárky, ktoré nájdeme vpravo hore v Downloads. Zaškrtneme a dáme binaries. Ako som už povedal, bežne vy použijete tento inštalér, aby vám nainštalovalo aj 32 aj 64 bitovú verziu. Ale ja to už mám a tým pádom aj OBS-kom nahrávam toto video. Takže chcem ďalšiu inštaláciu. Neskôr si ukážeme prečo. Tak to sa nám doťahalo. Rozbalím si to trebárs na plochu. Mám 64-bitový systém aj všetko, kde to používame 64 bitov, takže použijem tu. Takže teraz, keď to spustím, by sa vám normálne malo spustiť OBS. Ale keďže už iná inštancie beží, tak sa nič nestane. Ani nevyhodí chybovú hlášku. Tak treba spraviť malý trik. Vytvorím si odkaz na ploche. A dopíšeme tam multi. Že môže byť multiple instances. Teraz keď to spustím, by sa mi malo otvoriť pekne okno. Takže to sa mi už druhá inštancia OBS otvorila, ale stále tam mám nastavenia z tej starej. A s tými moc nechcem hýbať, takže spravíme ešte jeden malý trik. Hneď vám ukážem, čo to spraví s adresárom. Takže dopíšeme tam portable, alebo portable po slovensky, keby bez angličtiny. Uložíme a spustíme. Takže vyskočila nové okno, pekne čistá inštalácia a v adresári mi spravilo všetky optionsy, všetky nastavenia mi tam uložilo aj s adresármi pre čistú inštaláciu. Takže keď ja chytím teraz ten priečinok 64 bit a nakopírujem to trebárs na USBčko, otvorím na inom počítači, tak mám tie nastavenia, ktoré si toto uložím v tomto okne. Bežne inštalácia je v dokumentoch a vo Windowse, v registroch. Ale toto je všetko pekne v adresári. Takže teraz si pozrieme ešte najznámejšie pluginy, alebo moduly po slovensky. Celera Browser Source plugin je v podstate skoro povinnosť, keď chcete prehrávať ukazovať nejaké stránky alebo videá. Potom Video Source plugin na videá. A tretí bol Simple Scene Switcher, ktorý nám umožní prepínať scény podľa toho, ktoré okno máme kliknuté automaticky. Takže inštalácia, ja mám 64 bitov, takže stiahnem si 64 bitové verzie všetkých troch. Celera Browser, teraz Video Source a potom stiahneme Simple Scene Switcher. Tam ale treba kliknúť nižšie. A to má spoločný adresár pre obidve. Rozbaliť do tam, kde máme OBS, ktorú chceme používať v priečinok plugins. Keďže ja nemám ten 7Z rozpakovač, tak používam Total Commander na takéto veci. Skopčím si do Total Commandera, alebo to otvorím teda priamo v Downloads, ale nechcelo sa mi to hľadať. Celé to chytím a prekopírujem do pluginov.
Môže vám to trvať trocha dlhšie doma. To rozpakovávanie, ja som to trocha zostrihal, lebo Total Commander nejak dlho to rieši. Tie 7Z, ale zipko ide hneď pekne. Takže keď to máme rozbalené, už nám zostáva skontrolovať, či všetky fungujú. Pustíme si OBS, pozrieme pluginy a máme tam Host plugin. Scene Switcher tam je v strede. A dole je Video Source, takže všetky sú nainštalované. Takže ďakujem zatiaľ za pozornosť a uvidíme sa pri druhom diele.